Ahojte tým, dúfam, že sa máte všetci veľmi, veľmi dobre. Dnes znova video. Chicken Road 2 opäť, samozrejme. Dnes malá výzva dňa. Chceme si rýchlo a jednoducho zarobiť 200 eur. Na to, prvá vec, stávka, ktorá je trochu vyššia. Chceme, aby to bolo rýchle, chceme, aby to išlo rýchlo. Tu je nápad dať maximum 200 eur. Ak chcete urobiť to isté, prvý odkaz v popise, jediný a bezpečný odkaz a je to na vás. Nezačínajte s inými odkazmi, toto je odkaz, ktorý funguje. Takže ideme na túto výzvu 200 eur, pokračujeme v našom hode, pozor, hop. Čakám, kým prejde ďalšie auto, hop, čakám, kým prejde ďalšie auto, hop. Dobre, už som získal 156 eur, takže si beriem túto stávku späť, hop. A potom, čo robíme? Pokračujeme, jednoducho. Čakáme, kým prejde ďalšie auto a môžeme sa pustiť priamo. Hop, tam som získal späť 16 eur. OK, hop. Tam vyberám peniaze, cítim to a takto krok za krokom dosiahnete 200 eur. Ak je to aj váš cieľ, pre mňa to bol osobný cieľ dňa a na to si povieme 3-4 hry a takto zarobíte veľké peniaze na hre. Takže pozor, hop. Tam vyberám priamo, robím si náklad 16 eur. Sme už na 200? Už sme prešli 200, to je isté. Ešte trochu potlačíme na 200. Ja mám pre vás inú ponuku, ktorá vám neumožní zarobiť 200 eur, ale dvojnásobok 500 eur. Takže kliknete na prvý odkaz v popise a to vám priamo ponúka 500 eur. Je to len pre prvých 20.